Je v každom prípade na prvom mieste osobnosť, ktorá sa preto rozhodne. Každý z nás môže mať viacero príčin a môže to súvisieť s obdobím dospievania, môže to súvisieť s našimi potrebami byť prijatý, môže to súvisieť s tým, aké mám rodinné zázemie, aký mám vzťah alebo akým spôsobom som sa začlenila do školského kolektívu, či mám potrebu patriť do nejakej rovesníckej skupiny, alebo či mám nejakú svoju vlastnú životnú filozofiu a tým pádom sa tá filozofia odrazí aj v mojom vzhľade alebo v imidži a takto prezentujem nielen slovne svoje názory a svoju filozofiu, ale aj svojim oblečením a tým, čo všetko robím, ako sa správam. Moje zmeny vlastne začali, keď som v tých 13, na základnej škole, keď som vlastne od začiatku školy bola šikanovaná a proste chcela som niekde do nejakej skupiny zapadať, pretože ja som nemala ani kamarátov, ani nikoho, tak vlastne som začala s tými zmenami a dúfala, že v nejakej skupine budem, patrím do nejakej skupiny ľudí a no podarilo sa mi to a začala som sa tak cítiť lepšie, sebavedomie mi stúplo a vlastne nadobudla som aj viac kamarátov. A cítim sa tak teraz proste sama sebou. Svoj vzhľad som si prvýkrát začala meniť, keď som mala 15, som si začala rozťahovať uši, ale to mi dlho nevydržalo. Potom v 18 som si dala ako narodený darček spraviť jazyk a dala som to spraviť preto, lebo som nebola spokojná s tým svojím jedným a neľutujem to. Super. Tak nevadí. Nesnažíme sa to nejak meniť, ale sami si to ľudia keby pochopia to, že vlastne človek sa musí sám nejaký vychovávať, vieš, proste. A pochopiť to, že to nie je zlá vec, vieš. Keď sa už kašľuje sa, ja neviem, v dobách ciba. Takže vlastne prečo odsudzovať niečo, čo už je staré roky a bieli, keď idú akože my, vieš, akože ľudia, ideme na, ja neviem, ako dovolenku, tak sme vlastne dovolení tým, že aké majú kerky, to a potom tu sa nám to nejak nepáči, tak to je kus také všechno, nie? Ešte stále sú medzi nami ľudia, takí starší ľudia, ktorí odsudzujú človeka, už keď má jeden piercing, lebo si myslia, že vyšiel z basy a pretože má jedno tetovanie alebo niečo také proste. Ja ako človek som veľmi odsudzovaná už len za to, čo mám na sebe. Určite ma neodradza to v mojich premenách, pretože ja sa tak cítim dobre a ja nejak na názory druhých nepozerám. Proste starší ľudia vravujú, že to je basistické a tak, ale ja také neriešim, bo to bolo dakedy. Teraz je to už móda. Ako vnímate tetovania vášho syna? Úprimne, myslím, že keď mal 18 rokov, tak si to dal ako darček, sám si zaplatil. Tak prvé momenty, že som skoro odpadol, ale potom hovorím, že je svojprávny človek a jednoducho, keď ho, áno, môže byť. V čase, keď som ja bol v jeho veku, sme mali ako iné akože uchýlky. Neuznávam tetovanie. Nepáči sa mi to také odpudzujúce pre mňa. Veľmi by sa mi to nepáčilo, ale u mladých to tolerujem. To už je podľa vkusu. Už som si dala začať preto, lebo mi to už začalo ako tak keby vadiť, robotu som si nevedela poriadnu nájsť kvôli tomu a mi to prišlo už veľmi veľké. Stiahnuť to nechcelo stiahnuť, tak preto. Chcela som skúsiť, ak by som vyzerala naspäť normálnejšie, trocha inak. Keď chcela by som mať nejakú lepšiu robotu, alebo niečo také to slušnejšie, zamestnanie, viacej zarábať, tak musím vyzerať normálnejšie, jak inak, nie? V rámci zamestnania a
zamestnanosti alebo problému zamestnať. Nemala si nejaké problémy v rámci tohto? Vieš čo, ja mám vyštudovanú hotelovú akadémiu a práve v tom gastropriemysle to celkom problém bol, tam ma celkom obmedzovali, ale keďže ja už som mala vlastne svoju vysnívanú robotku v tetovacom štúdiu ešte predtým, než som zmaturovala, tak som nemala problém sa zamestnať. Je veľmi dôležité, aké sú moje očakávania, čo mi tá zmena má priniesť. Ak očakávam, že dostanem viac pozitívnych spätných väzieb na svoje správanie a na tú zmenu od svojho okolia a naozaj sa to stane, tak budem prežívať tú zmenu ako pozitívnu. Môže sa podporovať, rozvíjať moje sebavedomie, ale môže nastať práve aj opačná situácia, že tie moje očakávania spojené so zmenou nebudú splnené a vtedy to môžem prežívať ako negatívum. Potom môžu nastať pocity sklamania, pocity odmietania a keďže my veľmi často máme strach z toho odmietania, tak sa môže stať, že sa ešte viac uzatvorím do seba a že tá zmena mi naopak prinesie zníženie sebavedomia alebo sebaúcty. Určite si to treba rozmysleť, ale neísť do toho bezhlavo len kvôli tomu, že to je cool a budem teraz super a perfektný. Ale zase išla by som do toho, že keď sa tak človek cíti dobre a chce byť sám sebou, tak neobmedzovať sa. Podľa mňa si myslím, že keď si je na to pripravený ako psychicky a fyzicky, že je o tom presvedčený, že chce to a kde to chce a že či mu to neuškodí, tak myslím si, že s tým môže začať hocikedy a v hociakom veku. Pri každom rozhodnutí, ktoré sa týka zmeny a zvlášť zmeny vzhľadu, je nesmierne dôležité zvážiť všetky dôsledky.